Takže čaute ľudia, dneska si tu natočíme nové video z Robloxu s mojím kamarátom z Česka. Čau. Čau. A v tejto hre ide o to, že tu máme akože skémovať ľudí. Zapnem počítač. Niekomu tu volám. Tu si vyberiem nejakú otázku. Dvakrát. A potom máme tu číslo nejaké. To sa nám zadá. A sme dostali peniaze. A mám tu už pracovníkov. Jaj, oni potrebujú na záchod. Mám jeden bucket. Mám druhý bucket. 94 a máme ďalšieho pracovníka. A môžeme si 107 peňazí. Môžeme si tu upgradeiť, že viacej peňazí za scam. Rýchlejšie sa nám to bude transformovať, že rýchlejšie dostaneme peniaze. Alebo rýchlejšie nám budú zarábať naši pracovníci. Zatiaľ si nič nebudeme upgradeiť. Ale si kúpime tretieho pracovníka. Ďalší pracovník stojí 190. Super. Ukážte. Jaj. Bucket time. Musíme zobrať bucket. A tu dať. No, tak teraz ideme získavať peniaze. Rádům. Počítače. Aj všetko. No a teraz tu môj niekto potrebuje opraviť. Akože škoda, že sa tu nedá behať. To. Ideme si šetriť 190. Jo, my tady můžeme běhat, ale za 49 robuxů. No ale akože ja som myslel bez robuxov. Tak asi idem zarábať peniaze. No super. Ešte niekoho tu raz Dobre. Super. New achievement. Aha, za tie achievementy nedostávam nič. Oprava záchod. Chápem. Záchod. Oprava pre buď. Aha, to on potrebuje energy drink. Ľudia, čakajte chvíľu, lebo sa idem napiť. Pardon. Už mám 3 kamarády. A ja mám 3. No 4 už. A teraz potrebujeme 400. No tak 345. Mi to dalo U mňa je policajtka. Mám zaplatiť. Ja som im zaplatil $3. A jaj, dvaja potrebujú opraviť počítač.
A dvaja potrebujú energy drink. Keby sme sa o nich tu dá sa tu kúpiť akože manažér, aby im dával tie veci za mňa. To by bylo dobrý. Akože mňa to štve. Do upgrades, dobre. To zatiaľ nič a ideme si získať. Presne. Som to vedel. Se jim furt něco rozbíjí. Tak to neviem, čo je. Určite neviem. Ľudia, mohli by sme sa prísť pozrieť, aké to tu má môj kamarát. Čau. No, čau. Ty těch skemů máš hodně víc. No, ale mám aj tu toho. No, já se spíš šetřím na toho intern. To čo je? Co to je? Nevím, ale je to dražší, takže to asi bude lepší. Keď to bude manažer, to si to kupujem tiež. Tak já právě doufám, že to bude manažer. A keď nie? To bude blbý. Ja si našetrím na to, koho si šetríš ty. A keď tak, no tak si našetrím aj na tamtého druhého. No. Čiže tak okolo 900 peňazí potrebujem. Aha, záchod, energy. Ale už iba energy. Počkat. To je... Koukej. Půjde za tam tím týpkem, aniž... Jo, jde za ním. Jo, jde. Tak to je dobrý. Hello? In 1893, the U.S. Supreme Court ruled a tomato is a vegetable has over No no, chápem. Další cutscéna. Aha, zase asi text. Dobre robíš. Manažer tu robí. Či 76 odoberateľov. Kolik? 76. To je úžasné, to je crazy. Však tu má skoro 1000. No. A mám Já 200 jsem skemov. Jedeš. Ukáž, čo je tu hore. Nič. A čo je tu? Nič.
pracuj. Už mám 5 pracovníkov, čiže ja si teraz upgradeím iba asi peniaze, aby rýchlejšie zarábali. Zarobia mi $9 za 9,3 sekúnd. Oho. Kovať. Tu bolo. Čiže ľudia... Čakajte. Chvíľu. O tom som hovoril teraz. Ľudia, som naspäť. Však ty ma doháňaš. No, to je dobrý. To je špatný. $300 skemov. Potrebujem 1000 a budem mať 7. pracovníka. To je za skemy, ten pracovník? Nie, je to za peniaze. No jo. On stojí 987. Ale tu mám teba ako pracovníka asi. Jo, no ono na to dává, že friend. Aha, ne. Jako, to máš ve friend. Teraz potrebujem 1500. To už je docela dost. Ale že vůbec. Dúfam. A budem teraz zastávať viacej jak ty. On potrebuje záchodík. A teraz potrebujem 2200 na 3. pracovníka. Ty koľko máš peňazí? 1080. Takže čo? Takže pre toto video to by bolo všetko, nezabudnite mi dať odber a like a sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute! Čau. Mm.